Štvrtý song na albume sa volá Temný muž. Song číslo 4, Temný muž, kde hostuje Richard Miller, ale toho vám nepustím, pustím vám ako znie začiatok pesničky. Je to taký Peaky Blinders systém. Všetko, čo zažil, niesol si na pleciach sám. Nikto ho nepoznal, všetkým sa známy zdal, pod strniskom mierny úspev hral.